Podľa môjho názoru nedá sa to nejak všetkých ľudí hádzať do jedného vreca, že mladí sú zlí, alebo tí strední, alebo tí starší sú zlí. Ja si myslím, že škola bezpečnej jazdy je v prvom rade trošku ako zdvihnutý prst. Tak snáď to má taký preventívny charakter. Ešte nezažili ten pravý stres za volantom, tú situáciu, kedy sa človek fakt zlakne a teda a možno mu ide dokonca o život. A majú veľkú odvahu a veria tým autám. Hlavná inšpirácia bolo vlastne zistenie, ako sú na tom prvovodiči, ľudia, ktorí absolvovali nedávno autoškolu, ale zároveň chcel som si to aj porovnať s takými, ktorí už jazdia dlhšie. Robil som si vodičský v Lučenci, mám 17 rokov a skončil som ho pred 3 mesiacmi. Najazdil som okolo 1000 km a asi raz za týždeň si zajazdím. Skúšal som pred vodičákom, trošku mi to nešlo, tak preto som sa prihlásil aj do autoškoly, aby ma tam naučili poriadne šoférovať. Tomáša naozaj v autoškole naučili pracovať s volantom. Prvý slalom absolvoval bez prehmatávania a jeho ruky boli tam, kde mali byť. Ku koncu trochu nestíhal, avšak pre absolventov nasadil latku pomerne vysoko. Dokonca aj pre neho úplne neznáme auto mal hneď v oku. Stačilo len správne načasovať oblúk. To oneskorenie v oblúku sa nám znásobovalo. To znamená, že čím ďalej, tým si robil širšie oblúky zbytočne. Skús to teraz pri ďalšom prejazde robiť tak, že budeš akoby čo najmenej točiť. Dobre. A pri bránke, ktorú míňaš ten kužel, tak sa pripravuj na ďalší. Pozeraj vpred. Tomáš si nechal poradiť a po krátkom tréningu nebolo o čom. Je to trochu iné tá práca s volantom? Je. Mám 19 rokov a autoškolu som absolvovala pred mesiacom, takže už mesiac mám vodičák a sem tam aj jazdím. Dobre si zapamätaj túto jazdu, lebo tú druhú, ktorá pôjde po nej, urobíme úplne inak, dobre? Dobre. Tak v premávke zatiaľ nejazdím nejak vo veľkej premávke. Jazdím len s otcom a on sa ma snaží učiť, ako sa zachovať v rôznych situáciách a ako narábať s autom. Anka sa prvou jazdou v slalome vrátila do čias autoškoly a obchádzania kuželov ozaj zoširoka. Do jazdy však niesla typickú dobrú ženskú vlastnosť. Radšej opatrne ako zrútiť kužel. Táto vodička, ktorá si nechá poradiť, nám prišla ako ideálny model pre vysvetlenie dnešnej témy. Volant budeš držať takto o 3/4 na 3 a tento slalom sa dá prejsť, že budeš iba takto točiť. To znamená, nebudeš robiť zbytočnú dráhu ako teraz. Teraz sme tak chodili, ako keď sa začína autoškola, že strašne ďaleko od tých kuželov, dá sa ísť bližšie. Ide mi o to, aby tá stopa nebola taká pozalamovaná, ale aby to bolo ako keby sa pomedzi tie kužele plazil had. A už meškáme. Urobila si zásadnú chybu. Ty sa sústredíš na kužel, ktorý obchádzaš. Teraz musíme len správne načasovanie zladiť a nepúšťame volant, nech sa sám točí. To sa robí pri drifte, pri zrovnávaní driftu, ale nie je to, tak poďme. V autoškole mi nikto nič nehovoril, že púšťam volant počas šoferovania. Počkaj, to si mohla tak, ako si teraz, že pustila ano, si to ano, z rúk? Áno. A nikto ti na to nič nepovedal? Nikto nič. Ja na jedno natočenie to budem stíhať. Pozri, to auto má strmé riadenie. Pozri, akou rýchlosťou ideme. A stíhame obchádzať tie kužele. Už toč. Zatoč, neboj. Tak. A zatoč. Využij tie ruky. A už na druhú stranu ich toč. A všimáš si, čo sa deje ku koncu? Ku koncu si prestala prechytávať ruky. Som z Bratislavy, vodičák mám 2 dní. Pred 2 dňami som mal skúšky, teda vodičák ešte nemám. Ešte som si ho bol len vybaviť. A jazdil som zatiaľ len na vozidle autoškoly, čiže skúsenosti mám fakticky nulové a som zvedavý teda na dnes. Palo je najčerstvejší vodič z našej partie a nestihol ho poznačiť negatívny vplyv okolia. Zároveň však nestihol odhadnúť správnu rýchlosť v slalome a po dvoch bránkach musel takmer zastaviť.
Aký bol neskúsený, taký bol otvorený novým radám. Napokon si musel ísť jednotkou, prechytávať volant a robiť oblúky, ktoré keď uvidíme na kamere, boli veľmi ďaleko od tých kuželov. To znamená, že si s autom manévroval úplne zbytočne. Ty keď míňaš nejaký kužel, už sa musíš sústrediť na ten ďalší. Vždy ob kužel dopredu sa musíš pozerať. Palo v priebehu 5 minút vymenil sám seba. Teraz mi povedz, či ten slalom prešiel inak. Úplne. Cítil si ten rozdiel? Už som to ja ovládal a neovládal auto mňa. Ja mám pocit, že idem s iným šoférom ten slalom. Ja sa bojím, že to zadkom chytím. A takto sa volant nepúšťa. Nie. Vždy to povinne odtrénovať. Volantom, keď točíš tak, keď sa ti prekrížia ruky, vtedy túto prechytávaš a ideš takto ďalej. No okej. Okay. Čiže zase ideme takto, no už sme na konci, ale teraz ideme hop, hop. Ja na dve prechytenia volantu mám zo stredu do krajnej polohy úplne z rezervou. Čiže skús vytočiť na tú stranu. Tak. Tak. A už ti to ani raz nevydal, lebo si na konci. Vôbec žiadne ručkovanie. Toto by už ale vodič mal vedieť, že takto... Vlastne inštruktor autoškoly by mal mať podľa mňa paličku a byť po rukách, keď to takto nikto neotáča. Takto nás to učí, ale síce, ale... ale si ale na to zabudol. No. Dobre, tak jednotka a ideme ešte raz si dať ten slalom. Ja mám 32 rokov. Mám už 7 rokov vodický preukaz a stihol som najazdiť niečo cez 100 000 km. Tak keby som mal na seba napísať nejaký posudok, tak by som sa charakterizoval ako opatrný vodič, ktorý sa snaží dodržiavať odstup, ktorý sa snaží predvídať situácie a ktorý už neriskuje toľko, ako keby som bol úplne čerstvý vodič. Karol je učebnicovým príkladom vodiča po 7 rokoch. Kilometrami sa vyjazdil, avšak má zlé návyky v ležernom posede a prehmatávaní volantu. V tejto nekrízovej disciplíne bolo vidieť istý náskok oproti začiatočníkom, lebo išiel pekne. Zároveň nám pomerne dlho trvalo, kým sme Karola donútili jazdiť slalom bez prehmatávania volantu. Úvod do našej videoautoškoly nám jasne ukázal, že po získaní vodičáku treba zdokonaľovať prácu s volantom. Ak začínate, držte ruky čo najdlhšie na správnom mieste a zbytočne volant neprehmatávajte. Rozdiel v jazde bez mykania pocítia aj spolujazdci. Narábanie s volantom je základ plynulej jazdy. Zároveň budete dobre pripravení na možné nečakané brzdenie. Prvý krízový moment s novými vodičmi nás čaká na budúce.